Tak majitelem videopůjčovny Petr Nať, ahoj. Ďakujem pekne. Ahoj. Ahoj. Tak teď jsem ti měl položit první otázku, jestli chodíš do půjčovny, hlavně řekni jo, protože ostatní jsou kolem videopůjčovny. Takže chodíš do půjčovny? Ale áno. Až mi spadli brejle z toho. Ale iba v lete. To je pravda, že iba v lete to si s priateľkou vždy požičame nejakú ľubostnú komédiu. My sme veľmi obmedzení v tomto. Ja nemám rád akčné filmy a tieto veci, takže len to. Když teda zajdeš do té půjčovny, chodíš někdy i, jak my znalci říkáme, pro pórek? Pro pórek? Že si půjčíš porno třeba nějaký a stydíš se u toho? My říkáme pórek, víš, to je takový krycí pórek. Dobrý den, pórekem vzadu, jo? Jo, dobrý. Jako vždy panizer, 3 kilogramy pre vás. Ne, tak ja to mám radšej naživo. Naživo. Čili pórek si nepůjčuješ. To už máme tieto základné lekcie za sebou, takže... No je fakt, že to je furt do kolečka, no. A já jsem mu možná už někde říkal, ale je to ten for, jak chlap přinese 4hodinový porno domů, víš? A teď si to pustí s manželkou a ona kouká takhle a chlap už sedí, takhle už usíná. Říká, já jdu spát, Marie, to je furt stejný, to je tam, ven, nahoru, ze spoda, ze zhora a ona, Ježíš Karle, tak počkej do konce, ne? A on, proč? No jestli se vemou. Kdy ty jsi viděl poprvé, v kolika letech si poprvé ty viděl nějaký takovýhle film? Hambatej, pórek. Neviem, že či poprvé, no samozrejme, to ja som z Prešova, z východného Slovenska a tam bol šéf filmového klubu, ktorý sa bavil tým, a to asi nebol jediný človek, ktorý vystrihoval tie scény z filmov a zlepil si ich do takéhoto 16 mm pruhu a to ako tajne premietal. Ale potom sa pamätám vždy z kapelou, keď sme hrávali, tak sme mali fanúšikov, dokonca manželský pár to bolo a oni vždy nás pozývali k ním domov, že príďte, že oni nám strašne zlatí ľudia to boli. Vždy nám chceli navariť polievku. Drúbeži sa to hovorí, alebo tak. Slepačiu polievku proste. No a my sme vždy odmietali a jedného dňa hovorí, že požičal som si od kamaráta také kazety, vieš. Tak samozrejme sme išli a už odtedy sme vždy chodili na polievku, odtedy mám rád slepačiu polievku. A kolik ti bylo teda? To už ti bylo... To už bolo 20, no tak vieš, za komunistov tá sexuálna výchova nebola, no tak... Nebyla, no. Nebyla, až potom, keď sme boli pionieri, tak sme... štát si uvedomil, že sexuálna výchova nie je, no tak nám kúpili tie uniformy pionierské a tuto nad poklopcom sme mali tú sponu, tam bolo napísané vždy pripravený. Takže, a to ešte nebola Viagra. Takže tam boli tie prvé náznaky tej sexuálnej výchovy, no. Když jsi byl malej a chtěl si se dostat někam na nějaký nepřístupný film, co všechno si pro to udělal a jestli jsi se vůbec dostal na ten film? No keď som bol malý, som bol tak malý, že to bolo jasné, že tam nemôžem ísť. Asi ve 13 jsem se dostal do kina Vesna, Starostrašnický s bratrancema. Ty byli starší o něco. A byl to nějaký nepřístupný film, kde teda vůbec nešlo o ne, to ne, ale byl to nějaký krvák, já už nevím, jestli to byly čelisti nebo něco. Tak si pamatuju, že jsem se tenkrát snažil mluvit jako, no, tak se na to podívám. No a ten frér, co prodával lístky, tak na mě nějakou koukl z toho okýnka a udělal jenom takový, tak mě pustil. To byla moje velká výhra asi ve 13. Film od 15 nepřístupný. Keď má človek známy ksich, tak tie sa na to inak pozerajú, že ja si tiež nemôžem dovoliť. Ale je zvláštne, že ja som raz robil taký četový rozhovor. Jakože s tímhle obličejem přijdeš pro porno do půjčovny. No, tak to človek akože rozmyslí, hej, aby nebol na titulke nejakého bulváru. No jasne. A ja som robil taký četový rozhovor cez internet v jednom časopise a to bolo zvláštne, že ľudia si písali otázky. A ja nemám rád veľmi otázky o súkromí, pre bulvár, tak som bol z toho nervózny, lebo furt sa pýtali na súkromné veci, málo na muziku. Až raz prišla otázka od chlapíka, tam bolo, že bol to Čech, že pane Naď, vy máte mladou přítelkyni, stačíte jí? Podpísaný Luboš Malý. A ja som mu napísal, že Naď znamená po maďarsky veľký. Stačí vám to tak malý?
dobré. Většina dětí, já nevím, jestli to dělají holky, ale holky asi taky něco sbírají, ale kluci většinou sbírají známky, odznaky a já nevím, co všecko. Máš do dneška nějakou sběratelskou vášeň? Ja som kedysi zbieral skalpy dievčat, ale odkedy majú vlastné žiletky, tak to už nejde. Ano. By ma mohli podrezať. Jasne. Ale čo zbieram, to zbieram atypické vtipy. Vtipy, ktoré nikto nečaká, jak skončia. Napríklad, príde chlapík do knižnice a pani hovorí, prosím, on hovorí, prosím, máte nejaké knižky o samovraždách? On hovorí, áno, choďte tam dozadu, tam je toho plná polica. Chlapík sa za chvíľu vrátil, že prosím, tá polica je prázdna. A on hovorí, no vidíte, to sú ľudia. Si požičajú, nevrátia. Sebevrazí. No, alebo taký ten klasika, príde manžel domov skôr, než sa čakalo, otvorí dvere na spálne, vidí tam nahá manželka leží na posteli a vedľa postele stojí chlapík a má na hlave iba baranicu. A ten manžel hovorí, a vy ste kto? On hovorí, ja som idiot. Ja som včera kúpil na tržnici pod rukou za 20 litrov baranicu neviditeľnosti. No.